Ahojte, moje meno je Martin Mikolajčík a pracujem ako fitness tréner a chcel by som sa dneska v tomto videu s vami podeliť o mojich osobných skúsenostiach s výrobkami, s produktami od firmy Berit. Takže, čo ja používam, dá sa povedať na dennej báze, tak je Protein C60, ten mám už niekoľko mesiacov a takisto dennodenne používame či už v domácnosti alebo v telocvični na skupinových cvičeniach difúzer s esenciálnymi olejami. Väčšinou používame viacdruhové, vlastne zmesy, alebo aj niekedy jednodruhové. Ale najviac v telocvični používame zmesy bread na dýchanie a takisto prána na dá sa povedať také energetizovanie, aby sme sa lepšie cítili a aby sa nám dobre cvičilo. Čo sa týka Proteinu C60, ten ja, dá sa povedať, užívam už niekoľko mesiacov a hneď na začiatku som si všimol, že počas mojich tréningov mi vzrástla energia, lepšie sa mi cvičilo, rýchlejšie som sa zregeneroval. Už myslím, že po mesiaci alebo po dvoch som si všimol, že mi lepšie rastú vlasy, mám lepšiu kvalitu pokožky. Mával som niekedy ekzémy a podobné veci, moje telo sa veľmi detoxikovalo, vyčistilo, teraz mám pleť krásnu čistú. Čo sa týka vlastne energie a tej vitality, či už počas tréningu alebo počas bežného života, je to neporovnateľne vyššia energia, ako to bolo predtým. Takže Protein C60 ja jednoznačne ako fitness tréner odporúčam, takisto v kombinácii aj s esenciálnymi olejami do difúzera, buď pri práci s ľuďmi alebo takto vlastne v domácnosti. Takisto dennodenne užívam aj chlorelu od firmy Bevit a je to veľká podpora pre mňa aj, dá sa povedať, na detoxikáciu a zásoba dôležitých živín. Takže ja výrobky od firmy Bevit veľmi odporúčujem, či už je to C60, chlorela, esenciálne oleje a určite neváhajte, choďte do toho, môžete si iba pomôcť.